Ahoj, dievčatá a chlapci, volám sa Zak a takisto ako vám, aj mne môj doktor oznámil, že musím každý deň užívať zvláštny liek, ktorému sa hovorí rastový hormón. A myslím, že som mal skutočne šťastie, že som k nemu dostal skvelý aplikátor Zomajet, s ktorým je všetko naozaj ľahké. Dajte mi 2 minúty a ja vám ukážem, aké je to jednoduché. Chcem, aby ste sa s niekým zoznámili. No tak, nehanbi sa. Jej, to je môj dobrý priateľ Zomík. Ahoj Zomík, tlapneme si. Pozdrav mojich nových priateľov. Tak, je najvyšší čas začať. Kde je tá malá liekovka s rastovým hormónom, ktorú sme si predtým pripravili? To je ono! Je to studené. Všetko, čo musíte urobiť, je odstrániť ochranný kryt z liekovky a nasadiť na ňu Zomíka. Držíš sa správne a pevne? Dobre, Zomík, postav sa na hlavu. Šup! Je to v poriadku, Zomík? Možno už viete, že vám lekár určil, koľko rastového hormónu každý deň potrebujete. Váš pán doktor tomu hovorí dávka. A my to budeme volať rovnako. Zomík, ukáž všetkým, kde si nastavia svoju dávku. Tomuto sa budete smiať. Hádajte, vďaka čomu sa dávka zobrazí. Tomu nikdy neuveríte. Budeme otáčať Zomíkovou hlavou tak dlho, kým sa to správne číslo neobjaví. Nič sa nestane, ak prekročíte číslo, ktoré ste chceli nastaviť. Ak sa tak stane, len otáčajte naspäť, kým sa to správne číslo nezobrazí. Ak máte číslo správne nastavené, uistite sa, že vo vnútri nie sú žiadne vzduchové bubliny a nezabudnite, že liekovku s rastovým hormónom je potrebné dať naspäť do chladničky. Zomík, ukáž všetkým, kde máš poistku. Teraz je v zamknutej polohe, takže sa nemôže stať, že omylom dôjde k spusteniu. Vidíte? Dobre. Teraz je potrebné poistku odistiť. Takto. Už to skoro máme. Rozhodnite sa, kam vám má Zomík aplikovať vašu dávku rastového hormónu. Ja som si dnes vybral miesto práve tu, na hornej časti pravého stehna. Zdravotná sestra alebo váš lekár vám ukážu správne miesta pre aplikáciu. Nezabudnite, že Zomíka musíte držať kolmo na miesto aplikácie. Uistite sa, že Zomík je pritlačený k vašej pokožke a potom stlačte zelenú spúšť na Zomíkovej hlave. Počúvajte, či budete počuť cvaknutie, pretože tak budete vedieť, že vám Zomík práve aplikoval dávku rastového hormónu. A je to hotovo! Všetko, čo teraz musíte urobiť, je otáčať so Zomíkovou hlavou, kým nebudete počuť cvaknutie. A potom otáčajte v opačnom smere, kým sa v dávkovacom okienku neobjaví 0.0. Potom odložte Zomíka do jeho púzdra, kde ostane až do ďalšieho použitia. Dobre, Zomík, je to hotovo. Ďakujem a maj sa! Ahoj!